Krásný den všem posluchačům a divákům, kteří nás sledují. Vítám vás při dnešních rozhovorech v rámci projektu Uniquay. Dnes tu mám ženu Svatavu Havadejovou, která je lektorkou mentální dynamiky. Vítej. Ahoj, ďakujem za pozvanie a teším sa na rozhovor náš. Děkuji, že jsi pozvání přijala. My se známe z online už nějakou dobu a byla i mou klientkou a sleduju tak nějak tu její cestičku, jak se to vyvíjí, kam se posouvá a mám s velikou radost z toho, co tvoří. A víte, že takovým motem toho mého projektu je, že každý člověk je dokonalý ve své jedinečnosti a zatím si stojím. Takže dnes bych vám právě ráda představila tuto ženu, která je dokonalá ve své jedinečnosti, tak jako každý z nás. A pozvala jsem ji právě proto, že má hodně co nabídnout. Má hodně co nabídnout jak mladým lidem, tak mé starší generaci. Zkrátka její škála působení je docela široká. Je také autorkou podcastu Dvaja v člně. Musím říct, že je to topovka, protože ten projekt tvoří se svým manželem a jak mi říkala před naším rozhovorem, chystají nějaké nové epizody, takže určitě doporučuji se na to podívat a já potom tady pod náš rozhovor dám odkazy, abyste se mohli na ty podcasty a ne podívat, ale spíš poslechnout. Tak, já mám hned na úvod takovou otázečku nečekanou. Jestli bys nám vysvětlila, co to je mentální dynamika a co obnáší vůbec ta tvoje práce v rámci tohoto projektu. Co si pod tím máme představit? Ďakujem aj za tento úvod. Mentálna dynamika je vlastne niečo, čo si mi ty ponúkla v rámci našej spolupráce a mne to teda brutálne sadlo. Takže s tým ďalej vlastne som pracovala. A mentálnu dynamiku si človek môže... Ja to vysvetlím trošku tak zjednodušene, aby to bolo uchopiteľné. A to, že sa svet mení, vieme. To, že je svet dynamický, vieme. Aj keď nie každý to chce vidieť a chce vedieť a chce prijať, ale fakt je ten, že sa svet mení. A častokrát sa nám stáva, že my zostávame statickí. A hneváme sa na to, že prečo nás svet nepríjma, prečo sa nám nedaria veci, ako chceme, prečo sa nevieme rozhodnúť. Prečo konečne sa nám nepodarí nejaké podnikanie? Prečo neviem niečo dosiahnuť? A my vlastne zostávame ale staticky. A my sa častokrát bojíme pohnúť sa z toho miesta. My sa častokrát bojíme nejakým spôsobom sa zmeniť alebo prispôsobiť tej dynamike toho života, lebo sa bojíme, že strátime samých seba. A to je vlastne obsiahnuté v tej mojej práci a v tom pojme mentálna dynamika. Jednak uvidieť realitu toho, čo žijem a urobiť si taký reality check, že či to, čo žijem a to, čo si myslím, že žijem, je naozaj to, čo žijem. To je prvá vec, to mám cez takú tzv. Diagnostiku mentálnej dynamiky, kde vlastne človeku alebo tomu klientovi, že neukážem, že keď je napríklad prehriatý server alebo nejaký počítač, tak to je náš mozog z myšlienok. Častokrát rozmýšľame nad strašne veľa vecami, nevieme vypnúť. A ja vlastne v tej diagnostike ukážem, že čo je to, čo spôsobuje to prehriatie. Na to vlastne zacielim a pomenujem to. Čiže to je tá diagnostika. A potom vlastne ten samotný program je naozaj o tom, že akým spôsobom to urobiť tak, že nestratím samú seba, ale zároveň viem plynúť so životom. A o tom je vlastne mentálna dynamika. Ty si to teď tak krásně zhrnula, jak tě poslouchám, že si mi vyfoukla asi další 4 otázky, co jsem pro tebe měla připravené. Takže tímto bychom vlastně rozhovor mohli ukončit. Dělám si legraci. Ale mně se líbí, že umíš krásně jednoduše a přitom obsažně pojmenovat, co je potřeba. Takže já ti za to děkuju. Moje další otázka na to trošku naváže. Jestli bys nám prozradila, v jaké životní fázi se teďka ocitáš ty. Kde se teď nacházíš v tom životě? Jak bys to pojmenovala? Momentálne si úplne užívam všetko, čo prichádza. Čo je pre mňa taká novinka, lebo trvá to možno, že posledný rok a pol, by som dala povedať. Lebo dovtedy som sa všetko snažila mať pod kontrolou. Všetko si vizualizovať, všetko si manifestovať. Mne teda nič nefungovalo, ale stále som sa toho držala. A teraz vlastne posledný tento rok a pol len plyniem. A to neznamená, že nerobím nič, práve naopak. Začala som konečne konať v tej hmote a v tej realite a robiť kroky. Takže tým pádom mi prišlo do života pol úväzku v jednej krásnej organizácii, Otvorená hra sa volá tá organizácia,
kde som inštruktorka duálneho vzdelávania, to je prvá vec, práca s mladými ľuďmi, čo si mi ty povedala, že budem raz robiť s mladými ľuďmi, tak už mi to začína prichádzať. Plus žijem svoj sen, čo sa týka vzťahov v rodine, lebo tam naozaj tak mám dve deti, 8,5 a 10 majú momentálne, dcera je mladšia, Terka a starší je Tomáš. A to je to, ako to s nimi teraz funguje, to je úplne nádherné. Proste tie začiatky boli veľmi, veľmi ťažké s nimi. A prešli sme, ako moje deti sú tým najlepším sebarozvojovým programom, aký som mohla mať. Takže naozaj tam to bolo veľmi náročné a teraz žijem svoj sen, ktorý som vždy chcela dosiahnuť, ale chcela som to dosiahnuť s tlakom, aby sa druhí ľudia zmenili. A tu som pochopila, že teda to tak nejde, čiže to bola tá práca na sebe. Čiže to je ďalšia vec, plus môj manžel nádherne, by som povedala, vystrelil. On si našiel svoju vlastnú cestu rozvoja cez mužskú sílu u vás v Čechách. Stále nás to ťahá inak do Čiech. Furt na nejakom kurze skončíme v Čechách. Plus vlastne podporuje aj mužov, vedie mužskú podpornú skupinu v Bratislave. Robí si facilitátora tej kruhovej komunikácie. Plus robil teraz veľké rozhodnutie, že z IT sektora si dáva pauzu a ide do stolárčiny a do práce s drevom. Takže momentálne sa nám to tak nejako všetko proste vyskladáva, že ja vôbec neviem, čo bude o 2 mesiace. Netuším, ale ja sa toho vôbec nebojím. Vieš, že to je taký ten, sa to nazvala tá dôvera v život. Ale to neznamená, že mám vyložené nohy a nič nerobím. Proste to, že neviem, čo bude, je OK v tomto momente. A ja to vôbec, zistila som, že moja hlava vie byť aj ticho. A ja som si našla k tomu cestu, že keď poviem neviem a budem sa tým zaoberať, ja neviem, o týždeň sa rozhodnem, tak hlava sa naučila vlastne, že OK, tak o týždeň. Lebo sa naučila, že ja ju vypočujem, že ja si s ňou pokecam. Vieš, že tam je ten vzťah vlastne s tým mozgom, nie s tou myslou, ale s tým mozgom. Takže to je to, čo teraz žijem a sama som veľmi zvedavá, čo príde. Tohle se tak krásně poslouchá. My jsme spolu měli krátký rozhovor, než jsme zapnuli nahrávání a úplně jsme se obě přichytili u toho, jak ty povídáš, že jsme téměř ve stejné fázi vývoje, kdy jsme pustili spoustu věcí v tom životě, hlavně tu kontrolu. A přesně jak říkáš, veškeré tady ty manifestace a techniky tohoto typu jsme dali stranou a začali jsme víc plynout a žít. A já mám obrovskou radost z toho, že to žiješ. Je z tebe úplně cítit. Já jsem ti to říkala vlastně, než jsme začali, že dneska úplně záříš a že to není tvými blond vlasy. Tak ti to musím teď potvrdit, že to je krásný tě takhle poslouchat i při tom rozhovoru. A na to bych navázala další otázečkou, jak tě takhle poslouchám, jak se ti ten život proměnil. Tohle si myslím, že by potřebovala slyšet spousta žen, která uvízne v nějaké své životní roli. Matka, manželka, podnikatelka, zaměstnankyně. Tím, jak pracuješ s lidmi, s tou myslí, jak ses ty sama v tom životě posunula. Řekněme, vezmeme ten úsek za ten 1,5 roku. Vnímáš nějakou změnu ve vnímání těch životních rolí, co se týče z pozice ženy? Neviem, či ti viem na to úplne odpovedať, lebo... Nebo už nemáš potřebu to nějak jakoby kastovat. Tak teď jsem v téhle roli, teď to vnímám takhle. Splývá ti to v jedno, zkrátka jsem žena, která se realizuje, kráčí životem. Možná takto? Asi takto. Rozmýšľam, že či som to vôbec niekedy takto rolovala, ale je možné, že som v tých roliach žila, to áno. Ale možno ten základný, tá zmena možno toho vnímania nastala vtedy, to bolo najskôr pri manželovi, keď on prechádzal s tým svojím vlastne obdobím tej zmeny a premeny. A sme vlastne prechádzali do vlastne zvedomenia si nášho vzťahu a do vedomého budovania vzťahu a prestaniu hraní rolí si navzájom, ktoré máme v tom vzťahu pochopiť. A možno to vlastne nastalo aj s deťmi, čiže tým pádom tie role nejako stratili možno ten význam toho pomenovania, že vyslovene ti neviem odpovedať na tú otázku. Takže nedáváš tomu důležitost, nemáš potřebu se do nějaké té role víceméně pasovat. Bereš to, jak to říct, nebo takhle to vnímám u tebe já, že žiješ zkrátka všechno to, čím si jako žena. Dá se to tak říct? Dá sa to tak povedať a mne tam pritom napadlo slovo autenticita.
že autenticita je niečo, ja to zažívam vlastne aj v tej robote, kde som, na tom polúvesku, Ano. kde som viackrát zažila, že niečo som mala v hlave, niečo som riešila, čo chcem tým študentom povedať. A viackrát mi vlastne ten zakladateľ tej organizácie povedal, že OK, tak im to takto povedz. Uh-huh. A to si vlastne uvedomujem, že toto mám vo viacerých oblastiach, že tá autenticita je vlastne súhra vlastne myšlienok, hodnôt, komunikácia ich, ako to, čo hovorím. Má to veľkú dávku prirodzenosti v sebe, ale zároveň je tam zvedomovanie toho, ako uvedomovanie si následkov toho, čo poviem napríklad, alebo toho, čo urobím. A na základe toho sa rozhodnutie, že či teda idem do toho alebo nie, či to urobím alebo neurobím. Čiže je to prirodzenosť, ale zároveň je to, že sa veľakrát zastavím, či niečo urobím, či niečo poviem, lebo si chcem uvedomiť tie následky. A niekedy to môže vyzerať umelo, že sa na niečo hrám, že práve, že vstupujem do tej role. Ale ten paradox, opak je pravdou, že práve naopak tam je to, že OK, či som ja OK s tým následkom, alebo nie. A jasné, že nie vždy to ide vedome, ale takto to ja vnímam a to je jedno, v akej som vlastne v roli, by sa dalo nazvať. Či som v robote, či som doma, či lektorujem, či mám klienta, proste snažím sa, tak by som to ešte nazvala, sa mi páči veľmi to prirovnanie. Keď máš hasičskú hadicu a snažíš sa naplniť politrovú Coca-Colovú fľašu, tak je to všade naokolo, len nie v tej fľaši. A ja vlastne sa učím pracovať s tou hasičskou hadicou podľa toho, čo má naplniť. A to je vlastne to, čo možno, že je tá mentálna dynamika, čo som sa snažila vysvetliť na začiatku. Že my sa bojíme, že keď stiahneme tú hadicu a pustíme menej vody, že strácame seba. Ale nie, to je vlastne len ako... Ja som si vedomá tých svojich nejakých extrémnych bodov a ja sa medzi nimi hýbem. A keď mi niečo nevyhovuje, niečo nesedí, no tak sa pohnem. A zase naopak, niekedy aj ten pohyb znamená, že potrebujem na chvíľku zastaviť. Takže asi tak by som to nejako zhrnula. Neviem, či to bolo zrozumiteľné. Bylo. Já bych to tak jako hodila do takového rámce. Dá se říct, že nevstupuješ do věcí pouze po hlavě, ale dovoluješ si rozvážit, čili to zpomalení, pozastavení, rozvaha a jít do určitého nadhledu, který předtím tolik nebyl. Protože já třeba, můžeš mi to vyvrátit, ale já vnímám to, když se člověk dostane do nadhledu, tak najednou nemá potřebu takové kontroly nad těma věcma v tom životě. Určitě. Podle toho, jak tě poslouchám, tak mám pocit, že jdeš do většího nadhledu, ale do určitých situací tam, kde je to potřeba s rozvahou. To znamená, že to pozastavení bereš k tomu, aby si analyzovala, co teď cítíš, co potřebuješ a pak teprve se rozhoduješ. Že ne vždy je potřeba jednat impulzivně. Takhle mi to aspoň přišlo z toho, jak tě vnímám já. Chtěla bych se tě zeptat. Určite áno. Ešte možno, že vstúpim do toho, že určite. To tak vôbec nebolo. Ja som proste, to bolo vždy úplná, ja som si myslela, že to je tá autenticita moja, že tá energia, že proste idem rýchlo. Ano. A ja sa vlastne učím ísť viac do hĺbky, spomaliť a ísť viac do hĺbky. A mňa viackrát, ja tým, že ty si ma nazvala, že som ako ten rýchlo vlak, a ja viackrát sa pri veľa veciach začnem nudiť, že bože, zase to tak trvá dlho a ja neviem, môj manžel je zase trošku pomalší pri tej mojej rýchlosti, on má zase inú rýchlosť. Áno. Ale učím sa ísť do hĺbky v tom. A to, taký ten rešpekt aj voči manželovi mi prinieslo to spomalenie. A hlavne prestal strach z slovíčka neviem. Že áno, niečo ma možno, že nadchlo, ale vždy som si to nechala prejsť hlavou. Vždy som to na chvíľku pustila, že ja teraz neviem o tom rozhodnúť, nechám rozhodnutie o týždeň. A má to veľký súvis s tým nadhľadom, áno, lebo v tej chvíli, keď ja to pustím a neriešim to, my si myslíme, že vždy nájdeme riešenie hlavou, že sa rozhodujeme hlavou, že proste ten mozog nám donesie tú odpoveď, no je to hovadina, proste mozog nám nikdy nepriniesie odpoveď na rozhodnutie, ktoré potrebujeme urobiť. A ja som sa vlastne naučila to púšťať a tým pádom tam nie je kontrola, lebo v tej chvíli nemáš tú kontrolu, len mozog má už nehádže do paniky.
lebo už to pozná, že to už nie je tá panika, ja už som si ho vytrénovala. Mhm. Takže áno, nadhľad, pustenie kontroly, zase raz dôvera v život a, a tak by som to asi nazvala. No. Mhm. A já když takhle vnímám svoje klienty, teď bych ráda, abys to nějak vzala ze vzorku svých klientů. Co si myslíš, že nejvíc v té společnosti ovlivňuje ten mentální stav těch lidí? To, jak přemýšlí, jak potom konají, jak jednají. Když vezmeme tu současnost, co si myslíš, že je takový ten hlavní ovlivňující prvek? Já vím, že je to vždycky víc faktorů, že se to nedá takhle jako říct, tak tohle nejvíc lidí ovlivňuje, ale když bys měla vypíchnout jednu takovou věc zásadní, o které si myslíš, že v té současné společnosti má vliv na ten mentální stav té společnosti, těch lidí v té společnosti, když si vezmeš tu naši českou komunitu. Skôr to zoberiem na Slovensku. No, a nebo u vás, ano, ano. Čo mi napadlo pri tejto otázke je, že vlastne my za posledných 100 rokov ako ľudstvo sme sa neskutočne posunuli. A reálne, momentálne v Európe, dobre, za hranicami áno, máme vojnu, Ukrajinu, ale reálne my, Česko a Slovensko, nemáme reálne ohrozenie. Nemáme tú vojnu, hej? Nepadajú mi tu teraz bomby na môj dom. A toto vlastne, tá ako spoločnosť naša je veľmi bezpečná. A to potvrdzuje aj rôzne americké výskumy, že sme vlastne, máme najviac bezpečné prostredie, aké sme kedy v živote mali. Lenže to sa zmenilo za posledných možno 50 rokov, 100 rokov, no kedy skončila vojna, hej? 50 rokov. A lenže náš mozog je stále v dobe kamennej. A vlastne tie automatizmy, ktoré sa u nás dejú, keď, ja neviem, uvidíme alebo nestíhame nejaký projekt odovzdať a uvidíme naštvatého šéfa, alebo moje dieťa mi povie, že mama, neurobím to, tak v tej chvíli ten náš mozog vlastne vidí pred sebou to najväčšie ohrozenie v dobe kamennej, ktoré hrozilo, keďže umriem, a to bol napríklad šablozubý tiger. Čiže a vlastne keď sa spustilo, ale keď ten človek v tej dobe kamennej uvidel toho šablozubého tigra, tak reálne sa s ním buď pustil do boja, alebo utekal. Čiže ten adrenalín, ktorý sa uvoľnil do tela, tak bol spotrebovaný. Lenže tu náš mozog si myslí, že namiesto dieťaťa vidíme šablozubého tigra a my zostaneme stáť. Alebo si sadneme za počítač. Čiže všetko sa deje na emočnej úrovni, ale my to nedáme von. Takže toto si myslím, že je jedna vec. A druhá vec, prepáč. A druhá vec je, že nemáme čas sa zastaviť. Sme tak zahltení, tak prehltení informáciami, reklamami, všetkým možným, že nemáme čas sa reálne zastaviť. A to si myslím, že je druhá taká tá reálna vec, ktorá vlastne nám spôsobuje, že si potom neuvedomíme, kde máme tie automaty, kde reagujeme automaticky, podvedome, nevedome. A chceme robiť veci inak, chceme kodať inak, ale pritom každý deň robíme veci takisto. Rovnakou nohou vstávame, rovnako si dávame kávu, rovnako ideme do roboty, rovnakou rukou si umývame zuby. A vlastne sme stále celé dni v tom automate. To myslím, Joe Dispenza to krásne nazval, že sme, keby sme boli polobotomí, celé dni. Takže toto si myslím, že sú také ty hlavné faktory. A charakteristiky. Já s tím úplně naprosto souhlasím. To přehlcení bych řekla, že je teďka téma číslo 1 a netýká se to jenom toho našeho rybníčku v tom onlineu, ale řekla bych, že v té realitě tam venku. A trošku s tím bude souviset můj další dotaz. Jak vnímáš umělou inteligenci? Teď se s tím roztal pytel, je to velký boom, i když víme všichni, že umělá inteligence nás doprovází už nějakou dobu, ani o tom nevíme, v rámci automatizací různých systémů, já nevím čeho všeho na denní bázi. A ani si nejsme vědomi toho, že to je umělá inteligence, ale teď bych řekla, že vzniká až jakýsi tlak ze strany těch tvůrců. Vím, že se tomu nevyhneme, je to přirozená součást té doby. Nevím, jak to vnímáš ty, já to definuju takovým tím obvyklým, je to dobrý sluha, ale zlý pán, tak to vnímám já.
A já jsem takový ten zastánce toho všeho s mírou, ale zajímá mě tvůj pohled na to. Jestli si nemyslíš, že třeba, občas mám totiž pocit, že umělou inteligenci jsme se ještě nenaučili nějakým způsobem uchopit. A spousta lidí prostřednictvím jí, třeba je to jeden z těch prvků, začíná být přehlcená. Jo? Někdo si tam zadá nějaký dotaz. A teď, já když jsem se v tom školila v tom začátku, tak jsem mu to strávila 4-5 hodin. Strašně mě bolela hlava, zle mi bylo a než jsem vlastně najela na ten systém toho, jak s tím pracovat, co všechno člověk, já ráda se vzdělávám, to máme asi podobně, takže já hltám ty nové informace, tohle všechno. A tam už jsem zjistila, že mám nějakou klapku a že je potřeba to uchopit úplně jinak. A všímám si toho i u ostatních lidí, kteří s AI pracují, že se nechají snadno přehltit, ale další věc, co já třeba považuji za takový trošku nešvar je, že bych řekla, že z části odevzdávají nějakou svou odpovědnost, svoje racionální myšlení do rukou té umělé inteligence, což třeba za mě dobře není. Jak to vnímáš ty? V poslednej dobe viac pracujem s umelou inteligenciou a naozaj, čo si povedala ty, že je to vlastne nástroj. A je to rovnako ako mobil. Tiež, keď prišiel mobil na tej našej generácii a keď prišli smartfóny, však to sme mali v kuse v rukách. A koľkokrát ešte teraz vlastne sledujem aj v tejto dobe, že aký problém je pre našu generáciu, vlastne, že stále máme ten mobil v ruke. Hej. A tiež je to len nástroj. A ja prvotne, asi sa odrazím od toho mobilu, som bola dosť proti tomu, aby deti napríklad mali smartfón. Ale potom mi manžel priniesol vlastne informáciu, ktorá mi to celé zmenila, že oni vlastne vyrastajú do tohto sveta. A my keď im to budeme zakazovať, lebo viem, že sú aj rôzne názory na to, že aby deti vlastne nemali, sa tvoria aj komunity, aby deti nemali mobily a že sa tam navzájom potom podporujú, v tých komunitách vlastne, že bez smartfónov vyrastajú deti, čo ako je fajn, beriem, že každý to nejakým spôsobom robí. Len ja som skôr zastancom toho a beriem úplne manželovú myšlienku, že deti budú s tými technológiami vyrastať. A my teraz nemáme šajnu. Pred 50 rokmi sa presne vedelo, na čo sa má dieťa zaúčať, pretože sa vedelo, aké bude mať zamestnanie. Tu nemáme šajnu, aké budú mať naše deti o 5 až 10 rokov zamestnanie. Ale tým, že sa doba veľmi pretechnizováva, tak je vysoko pravdepodobné, že budú potrebovať robiť s týmito technológiami. A tam je možné, že tak som sa o tom minule bavila s majiteľom tej otvorenej hry, že sa svet tak nejakým spôsobom rozdelí na dve časti. Jedna časť bude tá, ktorí budú len tí užívateľia a tí, ktorých to vlastne pohltí. To, čo si ty spomenula, že každé rozhodnutie, ktoré potrebujem urobiť, všetko, čo zvažujem, hociaké informácie, nedám to do Google, ale dám to do umelej inteligencie. Že to budú tí konzumenti, lenže tá umelá inteligencia, ja to teraz vidím, keď s ňou aktívne pracujem, že tam potrebuje to mať ešte hlavu nad tou umelou inteligenciou. Niekto potrebuje tie dáta vyhodnotiť, niekto potrebuje skontrolovať, či to, čo ona povedala, je naozaj relevantné. Ona si veľmi rada vymýšľa a neprizná to. Až keď som sa aj na to pýtala veľakrát, že počúvaj ma, tu si ale vymyslela, toto ti neverím. Jaj, áno, máš pravdu, neoverila som si to. Ne? Čiže ako... Úplne presne. No, takže a potom budú tí, ktorí vlastne budú vedieť s tými dátami pracovať a ktorí budú vedieť s ňou pracovať a používať ju ako nástroj. A toto je podľa mňa to, čo aj pri deťoch sa teraz môžeme rozhodnúť, že podľa mňa tá cesta je naučiť sa s tým pracovať. A ja tiež si už uvedomujem veľakrát, že niečo jej tam hodím, čo si myslím, že mi pomôže, v tom vypluvne mi niečo, že OK, tak nič, tak si to spravím ja. Že proste už to vnímam, kedy je tam naozaj, že kedy je to veľký pomocník. Proste veľmi veľa dát mi to vie spracovať, vie mi povyťahovať nejaké vetičky, čo som aj teraz robila z veľkého množstva textu. Vie mi dať dokopy veľké množstvo textu, len tam vždy musím byť ja, ktorá si nakoniec prečíta a povie, že ale toto ako je blbosť. Takže toto je to, čo si myslím o umelej inteligencii, že naozaj nechať ju ako nástroj. Fakt proste je to nástroj, ktorý nám vie pomôcť, vie nám uľahčiť, ale keď jej odovzdáme všetko, tak tým pádom stratíme vlastne zase raz sami seba a aj tú cestu. A ja som si im uvedomila, dúfam, že to veľmi nepretiahnem teraz, ale častokrát vlastne tieto nástroje nám umožňujú si zľahčovať život, čo je samozrejme. Ne?
A môjmu synovi sa stalo to, že keď išiel zo školy, neboli sme nikto z nás doma. A nevedel, čo má robiť. Nemal ani mobil, ani kľúče so sebou a nikto nebol doma. A on vlastne 3/4 hodinu riešil to, čo s tým urobí. Bol v panike, prekonal paniku, išiel za kamarátkou, neboli doma, tak sa vrátil, znovu prekonal paniku a nakoniec ti, prosím ťa, oslovil človeka neznámeho. Poprosil ho, aby si ma vygooglil, lebo vedel, že mám ja číslo na Google. Povedal mu moje meno, aby si ma vygooglil, aby našiel číslo, aby mi zavolal. Naučil by sa toto, keby mal stále so sebou telefón? Vieš? A to sú tie veci, ktoré vlastne vieme zažívať aj s, alebo bez tej umelej inteligencie. Že proste to je ten rast, keď sme na chvíľku bez toho, keď sa spoľahneme na seba. A toto si myslím, že je dôležité v tomto svete aj toto zažívať. Ty jsi řekla úplně krásný příklad ze života. Mě z toho úplně přejel mráz. Já si myslím, že k tomu to ani není potřeba nic dodávat. A líbí se mi, jak ty vždycky krásně navážíš na to, co se tě chci zeptat. Ale hezky to s tím souvisí. Tady ty nástroje typu umělá inteligence nám pomáhají utvářet si určité návyky. Které ale ne všechny návyky jsou samozřejmě, že ty žádoucí, některé jsou škodlivé. Když to vezmu z mentální stránky, které mentální návyky ty považuješ za ty škodlivé? Vypíchni nějaké třeba 2, 3, které ty považuješ za vyloženě nedobré pro ty naše samostatné rozhodovací schopnosti, používání selského rozumu. Co si myslíš, že k tomu patří jako takové to gro, k těm škodlivým? A naopak, co považuješ za velice prospěšné mentální návyky? Možno tie návyky, ktoré nám nepomáhajú, by mohli byť asi to súvisí s tou prehltenosťou. Že stále potrebujeme niečo robiť. A toto si všímam aj u mojich klientiek, že veľakrát vlastne prinášajú to, že nevedia oddychovať. A keď aj si oddychnú alebo oddychujú, tak nevedia zastaviť svoju hlavu. A toto je možno jeden z tých návykov, že nevieme byť v tichu. Vždy musí ísť rádio alebo televízia, plus to, čo vlastne robia aj mobily, hlavne mobily v mladej generácii, je, že nudím sa, tak si zoberiem mobil do ruky. Hej? A scrollujem. Takže tak, a scrollujem. Takže toto sú asi tie návyky, ktoré nám nepomáhajú, že sa vlastne, a podľa mňa to súvisí s tým, čo nám možno mozog vlastne prináša, lebo ja keď stichnem, tak ja odrazu môžem začuť niečo, čo ja vlastne nechcem počuť. A čo je vlastne v konečnom dôsledku pre mňa ohrozenie. A tak to radšej nechám tak, začnem niečo robiť, len aby som to nepočula. Čiže toto je, si myslím, že ten strach byť sám so sebou. Strach zostať sám, bez vzťahu, len tak doma, nič nerobiť a všimnúť si, čo sa vlastne v nás deje. A tu vlastne som prirodzene prešla k tomu, čo je to, čo nám môže pomáhať, tie mentálne návyky, zostať sám so sebou a konečne vypočuť tú našu myseľ. Lebo to, čo sa mi stáva aj s klientkami, je taký ten paradox, že na jednej strane chcú, aby konečne hlava prestala im hovoriť, aby bola ticho. A ja im tak hovorím, že OK, ale vypočula si ju ty niekedy? Že ty chceš od nej, aby ťa počúvala. Aby si ju mala pod kontrolou. Aby robila presne to, čo chceš ty. Ale to, čo sa mi stáva, je, že častokrát nedokážu, a aj mladí ľudia, ani na 2 minúty ju vypnúť. Ani na 2 minúty sa sústrediť na nejaký predmet. Ne? Že vlastne v konečnom dôsledku ju vôbec nemajú pod kontrolou. A potom prinesú to, že chcem, aby bola ticho, že OK, ale najprv ju poď vypočuť. A to je možno ten mentálny návyk, ktorý vlastne pozývam aj poslucháčov, že naozaj to stačí 2, 3 až 5 minút denne si proste na niečo sa sústrediť, na chvíľku byť v tichu a sledovať len, čo sa deje. Lebo meditácia nie je o tom nemať myšlienky. Hej? Alebo aj, dobre, Maroš Vago hovorí, že celý deň byť v meditácii. Ale to neznamená nemať myšlienky. Meditácia znamená si zvedomovať myšlienky. To je ten základný princíp meditácie.
Čiže aj tu vlastne zostať chvíľku ticho a áno, snažiť sa trénovať tú sústredenosť na niečo, ale zároveň si všímať tie myšlienky, ktoré prichádzajú a konečne raz vypočuť tú hlavu. A keď je to náročné, tak si zobrať papier a pero a začať to písať. Alebo začať šmárať, začať kresliť. Je dať konečne priestor tej hlave, aby sme si konečne vypočuli. Lebo keď proste, to je aj so strachom, hej? Alebo s hociakou aj emóciou, keď to prirovnám. Keď proste to búcha na dvere a my to nechceme počuť, my to nechceme vidieť. Lebo veľakrát sa bojíme negatívnych emócií, keď emócie nemajú náboj, ale však chceme cítiť len tie pozitívne emócie. A keď príde strach, keď príde hnev, tak ho utlačíme, dáme ho preč. Hej? Aj s mojou dcerou, ona sa častokrát bojí. A ja jej poviem, že OK, pozvi ten strach na kávu. Otvor mu dvere. Poď sa s ním porozprávať. Poď sa ho opýtať, prečo prišiel. Poď ho pochopiť. Lebo ty, keď proti nemu vytiahneš ešte väčší kaliber, on vytiahne ďalší ešte väčší kaliber. A potom kde to má koniec? Takže toto je možno ten návyk, ktorý je fajn. A aj to proste mozog je zase len sval. A keď ja som sa začala učiť na klavíri, prosím ťa, som prváčka, už druháčka, pozor, na základnej umeleckej škole. A ja by som veľmi rada zahrala sonátu Mesačného svitu. Ale proste, keď ja netrénujem dennodenne, tak ja nezahrám ani Kohútika Jarabého pomaly. Takže je to naozaj o tom tréningu každodennom, aby sa mozog naučil, že aha, ja nemusím na každú myšlienku vlastne reagovať. Takže... To, co říkáš s těmi myšlenkami, lidé si neuvědomují, my pořád hledáme nějakou svobodu, ale ta svoboda začíná v mysli a přesně je to o tom, když já si dovolím nereagovat na všechno, co mi v té hlavě běží. Ale podle mě se přehlcujeme tím, že my neustále reagujeme na každou druhou myšlenku, která nám tom hlavou projde. A pak jdeme do dalšího extrému a to jsem si všimla hlavně v tom seberozvoji. Napřed byla, a to teď nechci nikoho hánět ani napadat, jsou to způsoby práce, ale přešli jsme z jednoho extrému do druhého, no to s tím bude souviset. Napřed se všechno emočně prožívalo úplně až na dřeň. Veškerá bolest od porodu, já nevím, v minulosti nějakého zabíjení, v minulém životě někde něco trauma. A dokud si to neprožiješ, nepustíš a takhle. Teď jdeme do druhého extrému, kdy lidé už unavení tady z toho prožívání bolesti, z toho, že musí neustále trpět, tomu uhýbají. Tam vlastně bych řekla, že chybí ten mezičlánek mezi tady těma dvěma extrémy. A to si myslím, že dohnalo zase lidi k té druhé straně, když se vyhýbáme nepříjemným pocitům, nepříjemným emocím. Přesně jak jsi to řekla s tím strachem, my to zaplašujeme, přece já už nebudu trpět, tohle přece už stačilo, ale jak jsme nepochopili, proč vlastně jako lidé máme pocity, proč máme emoce, že to je pouze zdroj informací, ale že to není něco, do čeho já musím naskočit, že já i ty emoce, i ty pocity můžu pozorovat. A v tom třeba já u sebe vidím úplně mega svobodu, protože když jsem to dřív takhle dělala, tak jsem měla pocit, že se pořád v těch věcech cyklicky jako plácám. Takže pak dojde k tomu, že člověk přehltí sám sebe, pak má člověk tendence stagnovat, otupět nebo vzdát spoustu věcí i snů. A za mě je to škoda. Takže jsem ráda, že jsi nám tady hezky ty návyky rozvinula a hlavně nám dala i ty konkrétní tipy. Další věc, se kterou se setkávám, už ne tolik, ale pořád to tam je, že jak jsme navyklí na to přehlcení a spoustu informací, jak pořád máme v sobě vzorec, že si musíme všechno odmakat, že všechno chce úsilí, tak nedokážeme uvěřit tomu, a s tím se prostě setkávám, bych řekla pořád, ještě docela dost často, čím jednodušší nástroj nebo způsob lidem nabídneš, tím méně tomu věří. Mají pocit, že ta jednoduchost není dost wow, že to není dost efektivní, že to přitom v té jednoduchosti to všechno je. Ono i ta moudrost těch našich předků, co už mají odžito, ne všechno, co oni žili, je špatně. Ne všechno není funkční, dá se to použít i v tuhle dobu. Přesně jak si totiž mluvila o tom tichu, mě to tam úplně zarezonovalo. Že někdy, když to lidem nabídneš a řekneš, tak oni to vlastně pak nedělají, protože jim to přijde až moc jednoduchý, až moc banální, aby to fungovalo. Přitom, co je jednodušší, než tu věc, která tě nic nestojí, vyzkoušet, minimální časové investici a ten benefit potom jenom pro tu mysl, ale pro to tělo, a to mi určitě dá za pravdu, je úplně mega.
Jo, takže si myslím, že tohle máme společný, že vracíme ty lidi k té jednoduchosti, k těm základním principům toho, aby pochopili, jak funguje náš mozek, jak funguje naše tělo, jak funguje celá naše psychika a jak málo stačí k tomu, aby jsme se zase dostali zpátky k sobě. A s tím trošku souvisí téma osobní odpovědnosti. Hodně se o tom mluví, hodně často to čteme, přeber odpovědnost za svůj život. Souvisí to i s těmi technologiemi. Jak to vnímáš ty téma osobní odpovědnosti? Jaká je tvá zkušenost klienty? Chápou, co to je, přebrat odpovědnost za svůj život a jak se to projevuje? Nebo je to téma, které si tak jako uchopujou, jak potřebujou? Jak to vnímáš ty, když se řekne téma osobní odpovědnosti, přebírání odpovědnosti za nějakou činnost, za nějaké svoje rozhodnutí? Čo vnímam možno také dva extrémy. Jeden je ten, že ako to oni možno chápu klienti, že prebrať zodpovednosť za svoj život je, že všetko mám pod kontrolou. To je možno taký jeden extrém, a tom som vlastne žila aj ja dlhé roky, že všetko potrebujem mať pod kontrolou a ako náhle niečo nejde podľa toho môjho plánu, tak som za to ja zodpovedná, ja som vinná, ja cítim tú vinu a vlastne dávam samú seba dole, že čo som ešte nepochopila, čo sa ešte potrebujem naučiť, čo ešte potrebujem pochopiť, aby som sa konečne pohla tam, kde chcem byť. To je možno, že také neúplne správne možno chápanie tej zodpovednosti za ten život. A druhé je to, že je tam strach zobrať zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Takže to sú také podľa mňa dva extrémy, s ktorými sa vlastne stretávam. A zase raz, je to o tom pohybe. To, ako ja rozumiem tomu zobrať zodpovednosť za svoj život je, teraz vlastne od Jany Popelky to mám, ona to krásne pomenovala, že sú dva univerzálne zákony. Jeden je maj zodpovednosť za svoje myšlienky, slova a činy a druhé je ži a nechaj žiť. Čiže to je to, čím sa ja vlastne riadím. Že to, čo ja viem ovplyvniť, to, čo ja viem mať pod kontrolou, v zmysle toho, aké slova použijem, aké mám myšlienky a aké mám vlastne emócie, čo sa vo mne spustí, aký je ten automat, to je to, za čo som ja zodpovedná. A to je ten základ. A ja keď si uvedomím tento základ, tak už potom je prirodzené, že si uvedomím, že mám zodpovednosť aj za ten následok, ktorý ja vlastne urobím. Ale čo je podľa mňa ten posun, aspoň u mňa, čo tak vnímam, že keď aj príde následok, s ktorým nie som OK, lebo rozhodnutie nie je správne a nesprávne. To je taký u mňa základ. Proste je to len rozhodnutie a my môžeme vlastne sa pozrieť na to, že či tie následky, ktoré to rozhodnutie spôsobilo, sa nám páčia alebo nepáčia. Hej? A keď sa nám nepáčia tie následky a nie sme s nimi OK, tak tam je zase veľký taký ten shift u mňa, že necítim ten pocit viny, že som to urobila. Jednoducho zase raz to len zoberiem, že OK, toto nastalo a teraz viem to nejako opraviť, alebo to neviem opraviť, alebo viem, že čo s tým viem teraz urobiť v tejto chvíli. Takže takto ja rozumiem tomu prebratiu tej zodpovednosti, že čo viem ja v tej chvíli urobiť, kde je tá moja kontrola, by som nazvala, čo je to, čo viem ovplyvniť, tak by som to asi nazvala skôr. A tá hlavná zodpovednosť je to, čo ja cítim, vnímam, ako sa správam, toto je tá hlavná zodpovednosť. A vieš, keď sa aj hovorí, že prevezmi zodpovednosť za svoj život, to je tak ako široká vec a tak vlastne neuchopiteľná. A každý to môže pochopiť nejako inak. Prevziať zodpovednosť za svoj život možno v pároch môže byť, že muž si povie, že bude celé dni v robote. Lebo to je zodpovednosť za svoj život zabezpečiť rodinu. Každý to môže mať nejako inak. Ale my keď začneme naozaj u seba, u tých svojich emócií, u toho svojho správania, tak už potom to ostatné prostě len nejako príde. Já mám pocit, jak jsi mluvila o té kontrole, že lidé nabrali dojmu, že když budou mít co nejvíc věcí pod kontrolou, že se tak nějak vnitřně zastabilizují. Protože spousta lidí hledá, když se jich zeptáš, co hledají nejvíc, kromě nějakého nenaplněného snu, tak je to pocit klidu. Hele, já chci mít hlavně klid. Já chci být hlavně tady uvnitř taková klidná, zastabilizovaná. Máš ty nějaký tip, hack na to, jak se cítit vnitřně stabilně nebo jak najít
tu vnitřní stabilitu, No aniž v bych prvom rade, musela být v tom procesu té neustálé kontroly. v prvom rade asi pomenovanie toho, čo ma z tej mojej vnútornej stability vytrháva. A to si aj ty povedala, vieme pustiť iba to, čo vieme pomenovať. A my keď stále vlastne to hádžeme niekam za hlavu a hovoríme, že ja som v pohode, ja to púšťam, to je OK, ale vlastne my nevieme pomenovať a nevieme, čo je tam pod tým, tak potom to zase raz len prekrývame a schovávame niekam. Takže asi ten prvý krok je naozaj uvidieť tú svoju realitu, uvidieť naozaj to, čo sa tam odohráva, proste uvidieť ten kód, na základe ktorého my konáme a urobiť ten reality check a potom áno, potom vie prísť tá ľahkosť. Pretože už viem, čo tam je, nebojím sa na to pozrieť. Častokrát pamätám rozhovory s mojou hlavou, kedy som proste cítila, že už sa naučila, že teda mi dáva vedieť aj cez telo, že niečo si tam zase ukladám. Tak som si dala, že no dobre, tak čo tam máš? A začala mi hovoriť, alebo som si trekovala myšlienky. A ja, že OK, tak čo tam ešte je? No toto ešte ja neviem. Lebo keď ma si nepočúvne, tak sa bojím, že nebudem dosť dobrá. A čo sa stane, keď nebudem dosť dobrá? No tak ma druhý nebudú mať radi. A tak ďalej, a tak ďalej. Hej? A nakoniec som sa vlastne dostala aj k tomu, že lebo zomriem. Vieš? A to je podľa mňa ukončenie 99% myšlienok v tej hlave. Lebo zomriem. A som si potom uvedomila, že vážne, mňa si nepočúvne a ja tú svoju reakciu, ktorú mám na ňo, je vlastne štartuje sa v mysli, lebo ja verím tomu, že keď to neurobím, tak zomriem. Nej. Čiže to je asi, by som nazvala ten začiatok toho, nebáť sa pozrieť na tú svoju hlavu. Tak som nebojíme sa, ja neviem, otvárať podniky, budovať stratégie, proste pracovať s financiami, ísť na Kilimandžáro, ja neviem kam všade. Bojíme sa pozrieť sa do vlastnej hlavy. To je taký šialený paradox vlastne. A pritom to je to jediné, čo vieme uchopiť. To je to jediné, čo vieme, s čím vieme vlastne pracovať. Myslíš, že by se to dalo, nebo dokázala bys to dát do nějaké jedné věty? Kdyby měla zaznít jedna věta, kterou bys doporučila každému člověku, aby si ji řekl. Jedna věta, kterou by si každý měl nebo mohl říct. Tady k tomu tématu, co my tady spolu teďka děláme. Já si myslím, že to trošku se hezky naváže na to, co jsi říkala teď, ale jedna věta, která by to byla. Nebo jestli to dokážeš dát do jedné věty. Tak aby to pro ty lidi, aby jsme je dostali do té totální jednoduchosti. Když by někdo chtěl začít se seberozvojem, byl přehlcený, nevěděl z které do které, co by byla ta první jedna věta, kterou bys mu doporučila, aby si řekl na tom začátku? Aby hned neskočil tam do kurzu, tam někam, aby se tak nějak vnitřně sklidnil a pak teprve zjistil, kam se teda chce posouvat, co chce o sobě zjistit. Jaká by to ta jedna věta byla? Napadá tě něco? Možno také uistenie, že to, ako to teraz má, alebo máš, keď sa prihovárame niekomu, tak je to presne tak, ako to má byť. To je možno taký ten základ, že a vlastne ty, alebo my, robíme to najlepšie, čo vieme robiť v tej danej chvíli. A toto možno, keď si uvedomíme, tak to je ten základ, že možno prestaneme bojovať potom s tým, čo je. Lebo my sa vieme pohnúť len vtedy, keď vieme vidieť tú realitu, vieme vidieť to, čo je, vieme to pomenovať. A až vtedy sa vieme nejakým spôsobom pohnúť. Ale paradoxne nemôžeme sa snažiť to pomenovať, aby sme sa pohli tam, kam chceme. Hej, to neúplne funguje takto. Ale toto asi, že to, ako to teraz je, ako to teraz máš, ako to teraz cítiš, tak je to presne tak, ako to má byť. A stačí v tom... Promiň. Já jsem tak jako naplula na to tvoje promiň, že jsem ti do toho skočila. Já se tak jako nechávám unášet tím, co povídáš. A úplně mi tam jako do toho napadají ty slova, krásná jednoduchá věta, oznámení v podstatě pro toho člověka. Já mám ještě jednu takovou oblíbenou, když ta hlava tam pořád kecá a vím, že občas to potřebuji použít i já, tak než já se začnu něčím zaobírat a něco si nějak vnitřně analyzovat, tak se zeptám, jestli je to vůbec moje. Je tohle vůbec moje? Potřebuju tohle řešit? Protože jsem zjistila tím životem, určitě mi dáš za pravdu,
že řešíme 80, někdy i 90% něčeho, co se nás ale vůbec netýká. Co se týká někoho zvnějšku, nějakého pohledu, názoru, něčeho, co na nás takzvaně vyskočilo z kolektivního pole. Lidi vůbec nemají rádi větu typu, že žádná z myšlenek není vlastně naše, ale je naše to, co aktuálně řešíme, co je takové, že jo, to naše téma v rámci té naší cesty. Takže tím bych to třeba doplnila zase ještě já. A to krásně navazuje na to tvoje, že pak odpadne úplně takové to, aha, já vlastně zjistím, že nepotřebuju řešit, potřebuju kráčet krok po kroku a dívat se na jednotlivé kroky a ne řešit něco do nějaké vzdálené budoucnosti. Takže moc ti děkuju. Tak a teď se dostáváme k tobě. Já bych ráda, abys nám pověděla, co teď aktuálně tvoříš, na čem pracuješ, kam bys nás ráda pozvala, jestli nám trošičku prozradíš něco ze zákulisí své tvorby. Ďakujem za túto príležitosť. Ja dúfam, že sa nám podarí v blízkej dobe, keď deti pôjdu k mojim rodičom, nahrať nové diely podcastu Dvaja v člne. Takže k tomuto vás pozývam. Je tam nejaký, myslím, že 4 alebo 5 dielov. A tie najzákladnejšie tam v podstate zatiaľ sú z tej našej cesty, tie vlastne problémy, ktoré sme prešli s manželom. A tá jeho cesta, moja cesta a potom jedna taká jednoduchá téma o, myslím, že seba poznaní. Takže k tomuto vás pozývam. Dvaja v člne, podcast na Spotify aj na YouTube. A zároveň vás pozývam k tomu, že keď naozaj máte chuť sa pozrieť na tú svoju realitu a na to, aké to je, tak vás pozývam ku mne. Ja mám vlastne taký svoj program individuálna práca. Je to približne 6 až 8 týždňov, ale makačka. To nebudem hovoriť, že ako budete si váľať šunky. Nie, proste, keď idete do tohto programu, tak tam fakt, že makáte. Fakt proste makáte. A na druhej strane, proste, keď raz človek zamaká poriadne, tak potom už nepotrebuje ďalej sa tým až tak zaoberať. Takže to je to, čo vlastne ja ponúkam, tento program individuálny. A vyzerá to tak, že do Čiech sa spúšťaš, lebo vieš, to je to, že tá moja energia, že nie len ako jedno, ale to je to, čo mám rada, taký ten, že viacero vecí. Takže to je hezky multi. Áno, táto moja, tento individuálny program, potom Dvaja v člne, tie vzťahové veci, potom mám ten svoj vlastne so študentmi, čiže tam otvorená hra. Takže tam vlastne som. Potom raz za rok je konferencia o koučovaní vždy v marci. Takže to už zase pripravujeme. A ešte samozrejme v jednom projekte som, a to je cez Smartbooks, to je vlastne taká platforma, ktorá pomáha žiakom základnej školy sa lepšie učiť opakovacie učivo a pripraviť sa na písomky, testy. A vlastne vyzerá to tak, že s tým ideme do Čiech. Ale o tom ešte viac nebudem úplne prezrádzať, lebo mal by to byť taký 7-týždňový program, ktorý vlastne naučí aj rodičov, ako pracovať s touto aplikáciou a zároveň ako možno motivovať deti a tak ďalej. Takže toto je niečo, čo by malo byť vlastne koncom leta, čo by malo ísť do Čiech. Takže tiež môžeme potom dať info. Krásná práce, vidím, že se opravdu nenudíš, já si říkám, jak to všechno stíháš, když máš takhle plnou kapacitu pracovní, ale je na tobě vidět, že úplně v pohodě a že jsi s tím úplně zžitá. Takže já ti děkuji za tahle pozvání, jak jsem říkala, odkazy potom vložíme pod video, ať se lidé k tobě mohou dostat, nemusí tě složitě vyhledávat, najdou tě také na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu, takže všechno to tam dáme. Já, když se s tebou... Prepáč, ešte jedna vec. Na Instagrame som akorát vlastne rozbehla také krátke tréningy mysle. Také krátučké videá, ktorých vždy vlastne je nejaký záber, kde si ľudia môžu... A potom je otázka, kde je vlastne taký tréning všímavosti. Takže toto mám vlastne rozbehnuté ešte na Instagrame. Taký dennodenný. No. Výborně, tak děkujeme za tip. Já jsem zase klienty chtěla pozvat na Dvaja v člně, protože kdo řeší vztahové problémy v partnerství, v manželství, já to moc doporučuju, protože sama jsem si to poslechla, víš, že jsem ti tam vždycky reagovala, vždycky jsem si tam našla něco svýho, takže takový velký aha, no do háje, jo, takže opravdu i pro mě to bylo velice přínosné, takže doporučuji si poslechnout
i ty podcasty, máš to moc hezky udělané a lidsky. A líbí se mi, že tam jdete bez příkras, tak jak to v tom životě žijete, to, co se vám dvěma přihodilo z vašich úhlů pohledu, což je úplně nejvíc, protože často se setkáváme s tím, že buď je to jenom z úhlu pohledu muže nebo žen. A takhle, když jako partneři, to chce obrovskou odvahu za mě, sdílet veřejně tyhle věci, tak nejenom, že moc tleskám, ale je to obrovský potřeba, takové projekty. Takže určitě ti z vás, kteří něco podobného řešíte, doporučuju si to poslechnout. Za mě budete určitě nadšení, já o tom vůbec nepochybuju. Teď máme další tip na Instagram. Já ti poděkuju za dnešní krásné setkání s tebou. To byla úplná radost. Já jsem se tady jako tak pousmívala, tak jsem si jako plynula na té tvé vlně. Ale než se spolu rozloučíme, já bych tě chtěla ještě poprosit o takovou závěrečnou myšlenku, vzkaz divákům a posluchačům, co bys chtěla předat. Len buďte. To je krásné. Napadne, že len byť, keď vie človek len byť, tak to je asi ten základ toho, že ja som a som OK s tým, že som a ako som. Děkuji ti za tuhle krásnou, jednoduchou tečku, která hezky uzavřela to naše společné téma. Já se těším na to, jak budeš rozjíždět tam ten projekt, že bychom udělali další setkání a ty bys o tom pohovořila trošku víc, protože mě to hodně zaujalo. A myslím si, že diváky a posluchače taky. Takže já už se těším na naše další setkání. Přeju vám všem krásné dny, posluchačům i divákům, i tobě, ať se ti daří, spoustu spokojených klientů a hodně štěstíčka na té tvé cestě. Ještě jednou děkuju a měj se krásně. Ďakujem ti veľmi pekne, Maruška, že si to už chcela ukončiť, ale chcem ti dať takto verejne ešte jedno veľké poďakovanie, lebo ty si naštartovala túto celú moju cestu a ja som ti veľmi, veľmi za to vďačná. A ďakujem aj za to, že som tu mohla dnes byť. No. Moc děkuju, jsi trošku rozhodila. Děkuju moc mě to hřeje u srdce. Děkuju. Mějte se všichni krásně.